Co si načítal? Co tam píše? Môže. Nedaj mu da hrýže, že len toto. Nemôžete sa zrobiť. Môžete povedať, čo tam píše? Co? Ište, co píše? Pripovedaj mi, Hade. Co píše? Nie, papaj, toto. Počítaj. Počítaj. Co píše? Pomôcť nám, hajde, pomôcť nám. Tak píše tam, písalo. Ty povedaj, Dido, hajde. Čo si načítal?